Priznávam, že občas sa pohrávam so skutočnosťou, ale ak ide o niečo dôležité, ja hovorím pravdu. A pravda je takáto. Za celý svoj život som nepodviedla svoju sestru ani nikoho iného. To málo úprimnosti, čo existuje, patrí ľuďom, ktorí prežili smútok. Ona je citlivá! Teda bola! Ty si ju nepoznal, keď bola mladá. Nikto nebol taký nežný a dôverčivý ako ona. Ale ľudia ako si ty to zneužívali a týmto ju prinútili, aby sa zmenila. Stella, s mužom ako on sa dá ísť na rande. Raz, dvakrát, trikrát, keď sa necháš veľmi uniesť, ale žiť s ním a mať s ním dieťa? Sny o krásnej budúcnosti. Ilúzie o bezchybnej minulosti. To všetko si mnohí z nás vytvárajú v mysli. Ako dlho však človek dokáže existovať v ilúzii? Príďte sa pozrieť na inscenáciu hry Tennessee Williamsa Električka zvaná Túžba v podaní študentov 5. ročníka herectva pod režijným vedením profesora Emila Horváta a sami zistíte, ako dokáže zrážka s nepríjemnou realitou dohnať človeka až k šialenstvu. Od 20. januára 2014 v divadle Lab.